Vedi. Koľko čo si mi to urobil? Zožral všetky dôkazy. Čo keby teraz umrie? Takže teba trápi, že Hauka boli brúško, hej? Nie to, že sme bez dôkazov. Ale to nemá význam, je po ňom. Stláčaj silnejšie, týmto hladkaním mu nepomôžeš. Pozri sa, ja viem, že to včera vyzeralo naozaj blbo, lenže ja som fakt nepočítal s tým, že Petra... Nedokážem sa pozerať, ako sa na tebe niekto vyvršuje. Mám ťa príliš rada. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.